Májové zasadnutie mestského zastupiteľstva prinieslo viaceré pozitívne správy. Prvá z nich sa týka finančnej podpory športových klubov v meste. A tak, ako som sľúbil na začiatku roka, že v prvej zmene rozpočtu výrazne podporíme športové aktivity našich klubov, tak tento sľub som splnil. 39 tisíc sme vyčlenili do tohto rozpočtu a ja som to ponúkol na schválenie poslancov, aby prerozdelili tieto prostriedky tak, ako to sami cítia. Toto sa myslím, že podarilo a budeme v tomto pokračovať. Financovanie športových klubov bude odteraz pružnejšie. Nové všeobecne záväzné nariadenie zavádza v tejto oblasti zmenu, ktorá reflektuje požiadavky klubov počas roka. Tieto športové kluby si môžu požiadať dvakrát ročne o dotáciu. Týmto sme vlastne umožnili klubom flexibilnejšie reagovať na ich požiadavky, ktoré sa im vyskytnú počas roka. Z výsledku záverečnej správy mesta Čadca za rok 2015, ktorú predložila prednostka Anna Zbojanová, jasne vyplýva, že mesto opäť hospodarilo efektívne. Oproti roku 2014 sa podarilo znížiť dlh mesta o ďalších 11% na úroveň 37,59%. Tak vlastne sa potvrdzujú tie moje slova, ktoré hovorím už niekoľko rokov. Ten smer, ktorý sme udali, je správny. Odložili sme mesto, čo potvrdil aj nezávislý auditor, aj hlavný kontrolór a mesto môže smerovať k projektom, ktoré ľudia potrebujú. Takým najvýznamnejším prvkom bude výstavba letného kúpaliska. Posledná zmena sa týka centra voľného času, ktoré sa bude onedlho sťahovať do nových priestorov. Hlavným dôvodom presťahovania centru voľného času je budova, v ktorej sídlia. Je to nevyhovujúci priestor pre naše deti. A práve preto sme rozhodli, že centrum voľného času bude na škole Komenského, kde im vytvoríme normálne dôstojné podmienky pre fungovanie ich záujmových krúžkov.